divadlo, čo tu robí auto s pozíciou vodiča napravo, je TVR. Neviem presne, čo to je za značku, už som určite počul, je to V8, robí to rachody jak svinia. Takisto je tu tento 5-litrový GT Mustang, tiež urobil poriadny rachod, keď prišiel a toto vyzerá veľmi krásne. Tiež to je 5-litrové a tiež to má dobrý zvuk, 777 koní možno. Sranda. Dobre. V každom prípade sme opäť na Rally radosti, tentokrát sme v Nitre, to je posledné miesto, ktoré navštívia a čakáme na kolónu, ktorá príde a budem pri tom, takže uvidíme sa, keď príde kolóna za 3, 2, 1. Tá R8 je krásna proste. A to je RVD Evo, na to som aj zabudol. Ten toho v Performante uznávam, ten sa nikdy nepredvádza. Môže mať Lambo aké len chce, ten nerobí len tak hluk. Dá sa vôbec nepredvádzať, keď máte také auto, to je druhá vec, že? Povedzte. Majiteľ tohto auta mi práve dovolil, že videl moje videá a už nejaké veci, že hovorím o tomto aute, tak už si môžem sadnúť a prvýkrát budem sedieť v Hurakáne. Nie prvýkrát, čo sedím v Lamborghini, ale dobre, na to sa musím pripraviť. Ďakujem. Toto je šialené. Dobre, musím sa opraviť, nie je to prvýkrát, čo sedím v Hurakáne. Už som sedel minulý rok sedieť v Hurakáne. To bolo Evo, áno, obyčajné Evo, čiže... Tak toto je Performante, hej, Performante, má to 640 koní, pohon všetkých kolies. Má to úžasný interiér, pozrite sa, neviem čo je tuto. Tu bude možno čas, alebo čo. A, tu máš kľúče. Sú kľúče, daj ich na sedadlo a môžeš kľudne naštartovať. Tak jak v lietadle. Cuplík hore. Určite? Určite. Áno, len brzdu vytlač. Tak a môžeš potlačiť. Som nervózny. Dobre. Ešte nič, nechaj to tak, daj dole cuplík. A tu sú režimy, stráda je cestný. Šport je pohon viac menej zadných kolies. A čiže toto zmení pohon kolies? Áno, aj kolesa a plus ešte aj trakciu. A
potom je Corsa, toto je v podstate pretekársky model, toto je 640 koní. To úplne počuť tú zmenu v tom zvuku, jak sa prepínajú tieto režimy. Zvýšia sa otáčky, všetko sa zmení, veľmi stvrdne auto a tie parametre sú potom úplne iné. Dáme to späť na šport. Trošku spadnú otáčky, ale ostane otvorený výfuk a môžeš tomu dať trošku plynu. A nemá to ísť do neutrálu, či to je v pohode takto? Môžem pustiť brzdu? Je to v parkingu, áno. Dobre, takže... Ľudia, toto je šialené, ja potrebujem Huracan v živote. Na toto auto treba zbrojný pás. Dajme späť na strádu, nech sa trošku vychladne motor. Skoro ma dvere privreli tuto. Ďakujem vám veľmi pekne. Neviem, či som zachytil vaše meno. Nerieš to. Dobre. Anonymita, jasné. Čo by si mali sa... To není moje, toto pána za mnou. Tu si už niekto normálne myslel, že to je moje auto, za mnou prišiel človek, že či si môže sadnúť. A ja som vedel, že mám prísť sem na Rally radosti, lebo že cool veci sa budú diať a cool veci sa teda začali diať. Huracan Performante, som bol veľmi nervózny, keď som sedel v tom aute, takže moc som toho zo seba nedal, však už počuli ste, nie? Asi o hodinu neskôr a pozrite sa, aké tu je previedené. A konečne sa môžeme pozrieť na toto. Dobre, veľmi sa mi to páči, ak to tu spravili. Tam sa niekto nevie zdržať dotykov. Veľmi sa mi páči, ak to sú rozmiestnené tie autá. Neviem, jak to bolo v ostatných mestách. V Bratislave to bolo fajn, ale tuto sa mi to páči viac než v Bratislave. Takto do kruhu, keď sú. Ale toto Lambo oranžové, určite to nie je tým, že som v tom sedel a turoval to a naštartoval to. Ale je to proste tým, že jak vyzerá, je to Performante a tá farba. Úplne tu vyčnieva spomedzi všetkých tých ostatných aut. To je kusisko auta, krásne. Ľudia, ale aj tie Lamba, jak extrémne vytrčajú z davu. Už len tým, jak sú nízke. Pozrite. Milujem to na tých super autách. Milujem to najviac na svete. Myslíš vážne? Čo? Simomriavky ľudia, všade.
už je dávno porali radosti, stále ten istý deň, len už som proste doma, už som aj inak oblečený, už som osprchovaný, všetko. A nie mi je lepšie. V každom prípade ďakujem, že ste si pozreli aj toto video. Bolo také kratšie, mohlo byť tak menej o niečom, pretože všetko podstatné som vlastne zachytil vo videu v Bratislave, ale v tomto videu sa stali veci iným štýlom a stali sa veci také, ktoré som nepredpokladal a som veľmi rád za to, že sa stali. A ďakujem majiteľovi za to, že ma nechal vstúpiť do Lamborghini Huracanu Performante, čo je úplne iná liga než Gallardo. V každom prípade ďakujem vám, že ste si pozreli toto video ešte raz a my sa uvidíme pri ďalšom vlogu plnom skvelých super aut. Čaute ľudia.